Pred viac ako 2000 rokmi kráčal po zemi Syn človeka, ktorého meno poznajú ľudia na celom svete. Keď mal 30 rokov, začala jeho hrdinská misia. Začal kázať, uzdravovať, robiť zázraky. Mnohí sa ho rozhodli nasledovať a šíriť jeho slová. Tie slová rezonujú naprieč generáciami až do dnes. Z ľudského pohľadu bolo jeho odsúdenie, mučenie a ukrižovanie na vrchu Golgota absolútne nespravodlivé. Veríme, že jeho smrť bola obeťou za nás všetkých, ktorí kráčame po tejto zemi. Tretí deň stal z mŕtvych a vyslal tých, ktorí ho nasledujú, aby šli a kázali o tom, čo videli a zažili. A oni šli. A vďaka nim dnes vieme, kto bol Ježiš Nazarecký, syn jediného Boha, a kto kráčal po tomto svete, aby nás vykúpil. Koho nasledovali tisíce a nasledujú milióny. Pozývame aj teba kráčať s nami pre niekoho, kto kráčal v ten slávny deň na Golgotu pre nás. Nádej má meno. To meno je Ježiš Kristus. Vidíme sa v sobotu 7. júna o 17. na pochode pre Ježiša v Bratislave na Tyršáku.